Dobrý deň, volám sa Slavo Kopinec a v spoločnosti IPsoft pracujem na vývoji softverovej technológie D2000 ako softverový architekt. V tomto príspevku vám chcem predstaviť D2000 verziu 21 a konkrétne oblasť manažment licencií. Obzrieme sa trošku za minulosťou, ako to bolo riešené v doterajších verziách. D2000 pre svoju prevádzku potrebuje mať platnú licenciu. Licenciu si overuje D2000 buď prítomnosťou licenčného kľúča alebo porovnaním hardwarového otlačku. Licenčný kľúč vo forme USB tokenu potrebuje byť zastrčený v USB porte a takýto scenár už v dnešnej dobe nie je úplne bežný, pretože operačné systémy a aplikačné servery sú čoraz častejšie prevádzkované v cloude alebo v virtualizovanom prostredí, kde nie je v podstate kam pichnúť ten USB token a takisto hardwarový otlačok v takomto prostredí je nestabilný. Keď sa premigruje virtuálny stroj na iný hardware alebo dokonca do iného datacentra, tak licenčný otlačok už nesedí a licencia D2000 sa nedokáže overiť. Rovnako aj technológia, ktorá sa používala na OM a CNF USB kľúče, už je momentálne prekonaná a tak sme pristúpili k riešeniu, že sme vytvorili nový technologický základ pre manažment licencií. Poďme sa teda pozrieť, čo nám prinesie. Prinesie bezproblémovú prevádzku vo virtualizovaných a cloudových prostrediach. Používa bezpečnú smart card technológiu, ktorá zabezpečuje bezpečnosť a nemožnosť skopírovania USB tokenov, ktoré sa používajú na ochranu licencie, takisto OM a CNF USB tokenov, ktoré sa používajú na ochranu aplikácie. Ďalej nám prináša možnosť automatizácie licencovania. To znamená, že ak zákazník potrebuje licenciu zmeniť, rozšíriť, tak toto dokážeme spraviť online v IPsofte a zákazníkovi automaticky sa stiahne nová upravená licencia a zákazník nemusí nikde nič kopírovať a ani o nič sa iné starať. Ďalej to prináša výhodu v tom, že ak zákazník prevádzkuje redundantný systém, tak doteraz bolo potrebné, aby na každý nód redundantného systému nakopíroval licenčný súbor. Navyše sa nesmel pomýliť, pretože ten každý licenčný súbor bol iný. Po novom je licencia rovnaká a v prípade, že je licencovaný novým licenčným režimom, tak mu licencia sa stiahne automaticky a správne sa nakopíruje všade tam, kde treba. V neposlednom rade nám nové licencovanie prináša automatizáciu pri napríklad online nakupovaní D2000. To znamená, že ako náhle príde platba, tak licencia je považovaná za oprávnenú a autorizovanú a online sa stiahne na dotyčný systém a licencia beží. V ďalšom rade je veľká výhoda, že nie je potrebné inštalovať ďalšie drivery ani externé servisy, preto aby sa dali prevádzkovať USB kľúče. Toto bolo dosiahnuté pridaním novej entity do licencovania a to je licenčný autorizačný server. Je to software a hardware. Software je vyvíjaný IPsoftom a hardware je USB token, v ktorom je technológia smart card, v ktorej sú uložené tajné podpisové kľúče. Technológia smart card je využívaná aj pre USB kľúče OM a CNF, ktoré strážia konfiguráciu aplikácie. Tuto sa pristavím. Tie pôvodné kľúče, ktoré sme používali, boli pomerne jednoduché a umožňovali softwarový export tajných
informácií alebo zabezpečených informácií z tohoto kľúča. Kvôli tomu sme prešli na túto novú technológiu Smart Card, kde kľúč je v tomto USB hardwareovom zariadení a kľúč toto hardwareové zariadenie nikdy neopúšťa. V praxi to funguje tak, že aplikácia pošle tomu kľúču dáta a tento kľúč ich podpíše digitálnym podpisom a pošle naspäť. To znamená, že takýto podpis sa nedá žiadno falšovať, pokiaľ človek nevlastní toto hardwareové zariadenie. Poďme sa spolu pozrieť na prevádzkovanie D2000 v tomto novom licenčnom režime. Rozdeľujeme dva operačné módy, v ktorých sa dá prevádzkovať. Prvý mód je taký, keď D2000 vidí sieťovo na internet. To znamená, že môže použiť verejný autorizačný server, ktorý je prevádzkovaný firmou IPsoft a umožňuje to tejto aplikácii sa pripájať priamo naň a overovať licenciu priamo na ňom. Opakujem, toto je prípustné použiť vtedy, keď je aplikácia prevádzkovaná na internete a musí zhruba každú hodinu na ten internet vidieť. Požiadavka na overenie autorizácie je v hodinových intervaloch. Toto však nie je možné vždy, pretože pri mnohých aplikáciách a zvlášť tých kritických je aplikačný server D2000 prevádzkovaný v sieti, ktorá je izolovaná a nemá prístup na internet. V tomto prípade musíme autorizačný server prevádzkovať vnútri v tejto technologickej sieti, aby aplikácia D2000 bola dostupná, aby videla na tento autorizačný server. Tento mód 2 rozdeľujeme na ešte dva podmódy. Podmód 2A znamená, že oproti minulosti sa prakticky nič nemení. To znamená, že na počítači, kde D2000 beží, je zároveň v tomto počítači v USB porte zastrčený USB token a autorizačný server je súčasťou D2000 servera. To znamená, že netreba nič nové inštalovať, žiaden nový hardware pridávať, ani žiadnu infraštruktúru budovať kvôli licenčnému serveru. Je to vlastne zabalené v jednom spolu s D2000 kernelom. A potom máme mód 2B, ktorý slúži vtedy, keď je aplikácia zložitejšia a je prevádzkovaná na viacerých serveroch, viacerých nódoch, alebo je vo virtualizovanom prostredí, alebo v cloudovom prostredí. Tento mód je taký, že licenčný server beží ako samostatný hardware, ktorý je sieťovo dostupný z aplikačných serverov D2000. Pozrime sa bližšie na mód 1, o ktorom som hovoril. Máme internet, v ňom beží IPsoft autorizačný server. Zákazník prevádzkuje aplikačné servery, či už jednonódové, alebo redundantné, alebo či už na fyzickom hardveri, alebo na virtualizovanom. To je v podstate jedno. Ako náhle má prístup na internet, tak licencia sa overuje po internete. Pozrieme sa na mód 2, na ten jednoduchší. USB hardwareový kľúčik je strčený v serveri, kde beží aj D2000. D2000 si overuje licenciu priamo pomocou tohto kľúčika. To bol ten jednoduchší prípad módu 2. Zložitejší prípad módu 2 je taký, že autorizačný server máme na separátnom hardveri, musí mať dostupný USB port, do ktorého sa strčí USB token s licenciou a aplikačné servery, tak ako v móde 1, či už je to jeden alebo viacej a či už bežia na fyzickom hardveri alebo v virtuále, stačí, keď vidia sieťovo tento licenčný autorizačný server a tento autorizačný server im licenciu udelí a autorizuje. Posledným módom alebo poslednou možnosťou, ako sa dá licencia autorizovať, ale bude používaná iba pre malé aplikácie na jednoduchom hardveri. A to je možnosť, ktorá bola aj v predošlých verziách. Použije sa na autorizáciu licencie hardwareový otlačok.
a na základe tohto hardwareového otlačku sa vygeneruje licenčný súbor a D2000 kernel autorizuje licenciu na základe porovnania hardwareového otlačku, ktorý je v licencii a ktorý fyzicky zistil a načítal z hardwareu. Ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, neváhajte nás kontaktovať či už mailom alebo cez formulár na stránkach spoločnosti IPsoft, prípadne navštívte naše sociálne siete. Odkazy sú pod videom.